Jo. Dobre, tak dobrý večer. Ďakujem, že ste prišli. Čo dnešnou prednáškou vlastne chcem urobiť je, že približne v 45-60 minútach predstavím tú hlavnú tézu knižky Fašizmus. Ona je teda rozsiahla, ale to najpodstatnejšie je v tých prvých kapitolách, kde vysvetľujem, čo to vlastne je fašizmus a ako ho vnímať a čo považujem za najužitočnejší spôsob, ako sa na fašizmus pozerať. Takže veľmi skrátke tie definície, potom sa budem viac venovať mýtu o znovuzrodení a nacionalizmu ako hlavným definičným kritériám fašizmu, s ktorými pracujem. A potom pár slov o dehumanizácii, ktorá je súčasťou toho procesu, ako fašizmus pracuje, a potom samozrejme, ak budú nejaké otázky, tak veľmi rád zodpoviem v diskusii. Fašizmus ako taký je vlastne jeden z najproblematickejších termínov v historiografii 20. storočia vôbec. Bolo veľmi náročné a komplikované vôbec definovať tento problém. Že v istom zmysle to, čo dnes vidíme na sociálnych sieťach, na internete a v obecnom verejnom priestore, že sa ľudia hádajú, všetci sa nazývajú navzájom fašistami, vlastne takto vyzerala akademická diskusia medzi expertami v 60., 50., 60., 70. rokoch. Tiež nikto poriadne nevedel definovať fašizmus. Ja teda aspoň tie základné prvé definície, ktoré existovali, prejdem. Úplne prvý, kto sa pokúsil definovať, čo to vlastne ten fašizmus je, boli marxisti a marxistickí historici, pre ktorých samozrejme ako keby ten kľúčový pohľad marxistov na to, akým spôsobom, čo spôsobuje vývoj dejín a ako vyzerá spoločnosť, bol vlastne konflikt medzi triedami a triedny boj. A v tomto zmysle vnímali aj fašizmus. Nie ako samostatnú ideológiu, ako samostatnú politologickú kategóriu, ale ako nadstavbu kapitalizmu. Podľa marxistov, keď už kapitalisti strácajú moc, keď už ten revolučný proletariat sa dostáva k moci, tak veľkokapitál, buržoázia sa zľakne a odovzdá moc do rúk fašistom. Tento pohľad vlastne v rôznych formách platí dodnes. Naposledy veľmi zaujímavú prácu napísal Dave Renton a tiež stále nehovoria o fašizme ako o samostatnej ideológii, ale ako o reakcii na vývoj a na tú proletárskú revolúciu. Takže dodnes toto je kľúčom. Ďalší veľmi zaujímavý prístup bol prístup ľudí okolo, toto je samozrejme Hannah Arendtová, prístupy totalitarizmu, kde Hannah Arendtová si všimla, že režimy ako nacistické Nemecko, Sovietsky zväz sa snažili, že to nebolo len obyčajné alebo iná verzia absolutizmu, alebo obyčajné autokratické alebo režimy, alebo diktatúry, ale mali istú špecifickú kvalitu navyše, že sa snažili zmeniť realitu na základe údajne vyšších historických alebo prírodných zákonov. V prípade Sovietskeho zväzu išlo historické zákony, ten triedny boj vlastne mal vyvrcholiť do tej komunistickej revolúcie a komunizmu. V prípade nacistického Nemecka to bol rasový boj, kde nacisti vlastne veľkú časť svojej ideológie zakladali na tom, že existuje boj medzi rasami a prežije len tá najlepšia, tí Übermensch, tá najsilnejšia rasa. A na základe týchto prírodných zákonov ako keby sa snažili postaviť tú spoločnosť a tá spoločnosť bola totalitná. To znamená, že ten režim, ten štát naozaj kontroloval všetky aspekty fungovania človeka, rozhodoval, akú hudbu budete počúvať, aké filmy budú v kinách, dokonca čo si máte myslieť, sa snažil ten režim nejakým spôsobom upraviť. Ďalší prístup boli také konzervatívnejšie prístupy. Taký hlavný reprezentant Ernst Nolte, nemecký konzervatívny historik, tiež jeho práca vyšla aj v češtine, v českom preklade. Ten sa zase sústredil na revolučnosť fašizmu a na to, akým spôsobom chce fašizmus zlikvidovať ten starý režim a priniesť niečo signifikantne iné, odlišné a postaviť odlišný režim. Čiže on vlastne definoval fašizmus ako antimarxizmus, ktorý sa snaží svojho supera zničiť vytvorením radikálne protichodnej, za to však čiastočne spriaznenej ideológie, čo je veľmi zaujímavá
zaujímavý spôsob nazerania na fašizmus. Inými spôsobmi hovoril, že je to vlastne ako marxizmus, len trošičku iné, pretože má iné spôsoby, iné ciele a tak ďalej. Nič z týchto teórií sa veľmi neujalo, okrem teda marxistickí historici dodnes fungujú na tejto definícii, dodnes ako keby, že sa snažia pretlačiť ten narratív o tom, že fašizmus je len ďalšie štádium kapitalizmu, ale z tých ďalších sa nič poradne neujalo. Kvôli tomu, že tie koncepcie boli pomerne rigidné, ťažko sa s nimi aplikovalo, pracovalo v praxi a historici jednoducho sa nevolili. V prípade napríklad Ernsta Nolteho ani jeho vlastní študenti, jeho doktorandi ako keby že nepracovali ďalej s jeho teóriou. V prípade teórií totalitarizmu tie zase boli spolitizované počas studenej vojny, najmä americkým establishmentom, ktorý sa snažil vlastne ako keby že použiť túto teóriu na vlastnú propagandu. Že porazili sme fašizmus počas druhej svetovej vojny, vieme, že fašizmus je čosi zlé a keď máte teóriu totalitarizmu, ktorá dáva dokopy komunizmus a fašizmus, tak mohli jednoducho argumentovať, že bojujeme v podstate proti tomu istému zlu, ako sme bojovali počas druhej svetovej vojny, len počas druhej svetovej vojny to bolo hnedé a čierne, teraz je to červené. Takže ako náhle sa spolitizujú teórie, je to problematické. Čo majú všetky tieto teórie spoločné a jeden z dôvodov, prečo nedokázali definovať fašizmus, samozrejme tých teórií bolo o mnoho viac, 60. 70. rokov boli historici, ktorí sa snažili nejakým spôsobom, napríklad Walter Laqueur hovoril o tom, že snažil sa osloviť 12 najväčších expertov na fašizmus na svete s tým, že mu majú poslať svoje príspevky a svoje definície fašizmu a on mal predstavu, že to všetko dá dokopy do jednej knihy a v finále tej knihy bude, že bude mať ako keby že definíciu fašizmu, s ktorou sa dá pracovať. No skončilo to tak, že sa mu dostalo 12 úplne odlišných definícií. Fašizmus je veľmi ťažké definovať, pretože je to také dietko nacionalizmu a nacionalizmus v každej krajine samozrejme je úplne iný, má iné kultúrny kontext, historický kontext a tak ďalej. Ďalší problém, okrem teda toho, že sa na ten fašizmus nazeralo ideologicky skrz prízmu marxizmu, liberalizmu alebo konzervativizmu, tak zároveň všetci títo ľudia nazerali na fašizmus z pozície nepriateľa, čo je absolútne pochopiteľné na jednej strane. Samozrejme vieme, že fašizmus je niečo zlé, spôsobil druhú svetovú vojnu, koncentračné tábory a tak ďalej. A tým pádom sa na neho všetci pozerali ako na nepriateľa. Problém s týmto prístupom je, že sa nedostanete k dobrej definícii. Ak chcete definovať, čo je feminizmus, musíte sa pýtať feministiek a feministov. Inak ak sa budete pýtať ich oponentov, ak sa budete pýtať antifeministov, dostanete veľmi pokrútený obraz toho, čo vlastne feminizmus je. A to robili všetci títo. Nepýtali sa fašistov, čo je fašizmus, snažili sa aplikovať svoje definície. O marxistoch sme hovorili, liberáli, ak dáme preč všetky tie nánosy kultúrnych vojen, tak vlastne liberalizmus je úplne vo svojej podstate o individuálnych ľudských právach a rovnosti. Čiže to, čo videli liberáli na fašizme, bol práve ten totalitný aspekt, kde vy ako individuum neexistujete v fašistickom štáte. Aj Mussolini, aj Hitler obaja hovorili niekoľkokrát počas svojich kariér, že najhoršia vec, čo sa v ľudských dejinách stalo, bola francúzska revolúcia, pretože vo francúzskej revolúcie prišli intelektuáli s konceptom individuálnych ľudských práv. To fašisti hovorili, že to je katastrofa, nejaké individuá neexistujú, sme všetci len súčasťou jedného veľkého celku národa. Takže preto liberálne definície sa zamerávali práve na totalitný režim, na štát. Marxisti hovorili o kapitalizme, každý sa snažil nejakým spôsobom ako keby, že svojho nepriateľa, to, čo vnímal ako hrozbu, nacapiť na ten fašizmus. Konzervatívci samozrejme obávali sa revolúcie, rozvratu toho starého poriadku, takže tiež pripisovali fašistom práve túto hodnotu. To bol jeden z veľkých dôvodov, prečo vlastne tie fašistické štúdia nevedeli vyprodukovať poriadnu definíciu. Rozlúskol to až profesor Griffin, historik, politológ z Oxfordskej univerzity, ktorý prišiel s konceptom tzv. Metodologickej empatie. Inými slovami to znamená, že to, čo on robil, bolo, že sa snažil čítať, čo fašisti hovorili, čo fašisti písali a akým spôsobom vlastne ten fašizmus vysvetľovali oni sami. A cez to ho definovať. On pôvodne študoval
nemeckú, francúzsku literatúru, hovorí nemecky a francúzsky ako rodilý mluvčí, ako native speaker. Je Angličan a má manželku z Talianska, z Itálie, takže vlastne hovorí 4 svetovými jazykmi ako rodilý mluvčí. 20 rokov čítal texty fašistov, čítal ich prejavy a podobne a všimol si jednu zásadnú vec. Všetci hovoria v podstate o tom istom, len v tých rôznych národných variáciách. A prišiel v roku 1991 s touto definíciou, teda, že fašizmus je palingenetická forma populistického ultranacionalizmu. Toto je definícia, ktorá je šialená. Samozrejme, on napísal 350 stranovú knihu, kde sa snažil vysvetliť, čo myslel týmito slovami. A potom ďalších 20 rokov strávil vysvetľovaním na rôznych fórach, konferenciách, že čo to teda tým myslel. Ja sa pokúsim v najbližších 20-25 minútach vysvetliť vám, čo to teda ten palingenetický ultranacionalizmus je. Poďme teda postupne, začnem slovom populizmus. Populizmus je tiež jeden z termínov, ktorý sa dnes nadužíva, každý je označovaný za populistu. Väčšinou sa mýli s demagógiou, teda ak nejaký politik klame, automaticky označíme za populistu, ale nie je to tak. Populizmus má svoju definíciu, je to ideológia, ktorá vidí svet rozdelený v podstate na dve skupiny. Ten dobrý, normálny, bežný ľudia s tým sedliackým rozumom, s tým zdravým zmýšľaním a potom nejaké od reality odtrhnuté elity, ktoré vlastne sa snažia nejakým spôsobom vykorisťujú týchto bežných, normálnych, obyčajných ľudí, sú dekadentní, sú odtrhnutí od reality a podobne. A populista je vlastne človek z ľudu, ktorý podľa neho samého, väčšinou je to on, málo žien, ale máme aj populistky samozrejme, obhajujú záujmy týchto normálnych, bežných ľudí. To je populizmus a to je pre fašizmus pomerne charakteristické. Tých príkladov by sme našli veľa, toto je Mussolini, samozrejme na žatve. Každý rok chodil na žatvu, aby ukázal, že teda on je bežný človek z ľudu, ktorý pracuje tak ako každý Talian. Samozrejme, Taliani pracujú na poli v oblekoch. Tu ho vidíte na traktore Fiat tiež v uniforme, proste, lebo keď sa ide na pole, tak sa ide v uniforme. Tu je, neviem, či to vidno dobre, to je obrázok Adolfa Hitlera, ktorý vychádza z reštaurácie Osteria Bavaria. Bola to jeho obľúbená reštaurácia v Mníchove. Už neexistuje, bola zbombardovaná počas druhej svetovej vojny. Ale pointa, ten celý vibe okolo toho a to, akým spôsobom to bolo prezentované v nemeckých novinách, bolo, že Hitler chodí do takých istých reštaurácií ako bežní ľudia, pretože je jeden z ľudu. Dokonca, samozrejme to nebola pravda, ale v propagande sa hovorilo, že keď si dáte, ako keby, že idete do tej reštaurácie, tak môžete si dať koláčik alebo kávičku s Führerom. Dokonca sa šíril tlačov príbeh o matke 3 synov, ktorá stratila manžela počas prvej svetovej vojny a bola práve v reštaurácii, keď tam bol Hitler a on ju oslovil a ona sa mu vyplakala, on ju teda chápal a dal jej peniaze z vlastného fondu, aby teda jej pomohol, pretože on je jeden z nás, jeden z tých bežných ľudí. Svoje prejavy často začínal tým, že hovoril Ich bin ein Arbeiter, som robotník, som jeden z vás. Samozrejme, ak rečnil pred roľníkmi, tak bol roľník, ak rečnil pred robotníkmi, tak bol robotník. To je obrázok z pracujúceho Adolfa Hitlera. On veľmi často chodil na otváranie nových úsekov diaľnic, aby ukázal, že teda on je pracujúci muž. Vznikali k tomu rôzne básničky, piesne, fotografický materiál. K tomuto vznikla báseň o tom, akým spôsobom už večer, keď už bola tma, všetci už boli unavení, popadali, ale Hitler stále lopatoval, lebo ešte vládal, pretože bolo jasné, že on je človek, ktorý nedrží tú lopatu prvýkrát, je to najlepší lopatovač v ríši a báseň bola o tom, ako kvapky potu z jeho čela padali na posvetnú nemeckú zem. Toto je Zeľov Kodránu, rumunský líder rumunských fašistov, ktorý zase chodil neustále v krojoch, chodil často na rôzne svadby a ukazoval, že teda tancoval tam s tými ostatnými. Vyzerajú veľmi nadšení, hej, že keď sa vám tam objaví fašistický líder na svadbe, asi ste veľmi nadšení. Každopádne pointou bolo, že títo ľudia prezentovali sami seba ako
jedných z bežnej populácie a reprezentujúcich bežnú populáciu. Oni nie sú tie skazené elity, oni sú tí dobrí, tí normálni, tí bežní ľudia. To je populizmus. Druhý termín kľúčový v tejto našej definícii je palingenéza. Je to slovo, ktoré si Griffin v podstate vymyslel, ono nebolo súčasťou anglického slovníka, dnes už je normálne v Oxfordskom slovníku anglického jazyka. Je z gréčtiny, palin a genesis znamená znovu zrodenie. Jednu vec, ktorú si Griffin teda všimol, keď čítal tých fašistov 20 rokov v 4 jazykoch, bolo, že všetci sú posadnutí predstavou, že národ, ktorého sú súčasťou, je v totálnom úpadku, že kultúra je dekadentná, že politici sú skorumpovaní, ekonomika ide do záhuby, že ten národ ako keby je pred priepasťou, už sa ide zrútiť do tej priepasti, ale oni sami seba videli ako záchrancov toho národa. Nie len tých, ktorí dokážu zastaviť ten úpadok, ale tých, ktorí dokážu prinavrátiť tomu národu zlaté časy, znovu zrodiť ho, obrodiť ho. Malo sa to diať teda radikálnou revolúciou a očistou národa od nepriateľov, ktorí toto spôsobili a veľmi často sa inšpirovali dejinami a nejakým mýtickým zlatým vekom. Samozrejme, v poňatí fašistov oni veľmi dejepis a dejiny neštudovali, ale mali nejakú predstavu, ako to bolo a predstavovali si nejaký zlatý vek v tom národnom príbehu a tvrdili, že oni prinesú znova tento zlatý vek. Nie, že by nanovo obnovili tú históriu, ale ten zlatý vek, to silné, to najlepšie obdobie v dejinách. Nacisti hovorili o Tretej ríši, pretože predtým už boli dve a oni sa vracajú k tomu étosu tejto veľkej ríše. Talianskí fašisti hovorili o Rímskej ríši, samozrejme. Mussolini sa neustále fotil s Cézarom, s ďalšími imperátormi, zmenili kalendár, začali počítať roky odznova a zapisovali sa výlučne rímskymi číslicami. Stredozemné more premenovali na Mare Nostrum. Keď si pozriete niektoré talianske mapy z 30. rokov, tak nemáte Stredozemné more, ale Mare Nostrum, ako to je v latinčine, znamená to naše more, pretože takto ho volali Rímania za rímskych čas. A podobných príkladov by sme našli naozaj veľa. To je zo pár výrokov. Nechcel som dávať známe Hitlerové, Mussoliniho výroky, takže som vybral skôr takých menej známych. Toto je Alexander Evin Thompson, hlavný ideológ Britskej únie fašistov, ktorý hovoril o nevyhnutnom konci západnej civilizácie, pretože ju opustila kultúrna mužnosť a sila a potopili sa do senilnej hniloby. Tu Leon Dežrel, šéf belgických rexistov, belgického fašistického hnutia, mimochodom človek, ktorý nastúpil ako dobrovoľník do SS, ako vojak, napriek tomu, že mu ponúkali dôstojnícku hodnosť, že nie, že on si to chce teda sám vybojovať, aj sa mu to podarilo. Hitler sa vyjadril o ňom, že ak by mal syna, tak by chcel, aby bol ako Leon Dežrel. A tiež hovoril o tom, že moderná Európa čaká na poslednú ránu, na posledné krče, posledné mŕtvoly a blíži sa od dňa zúčtovania. Všimnite si, že to rok 38, takže už asi 100 rokov fašisti hovoria o tom, že Európa sa zrúti a je koniec a je senilná, čakáme na posledné krče, takže stále nejak im to nevychádza úplne. Príkladov by sme naozaj mohli nájsť viacero, nielen v tej kultúrnej oblasti, ale v demografii. Nacisti boli posadnutí myšlienkou, že nemecký národ aj demograficky upadá. Hovorili o tom, že tí Árici majú menej detí, zatiaľ čo tí podľudia Untermenschen majú veľa detí a hrozí, že za 100 rokov, 120 rokov bude tá populácia tých podradných elementov o mnoho väčšia než tých chudákov malých Árícov. Takže treba ako keby, že voľte nacistov, inak to skončí s Nemeckom veľmi zle. Tu vidíte plagát, toto je plagát nacistický z júla 1932 z volieb. To sú tie voľby, v ktorých uhrali historicky najlepší výsledok v dejinách fašistických hnutí, 37%. A hovorí unser letzte Hoffnung, naša posledná nádej Hitler. A samozrejme vidíte tam zbedačených ľudí, zničených krízou, hladných, zima im bolo v zime, nemali uhlie a podobne. Podobne taliansky plagát
plagát, vidíte horiace vlasy toho dieťaťa, ktoré plače a šiahajú na ňo ruky židov, komunistov a slobodomurárov. Nevedeli, akým spôsobom tých liberálov, aký symbol dať liberálom, tak používali slobodomurársky symbol. Jednoducho národ je v ohrodení, Británia je zruinovaná pre zahraničný, pre benefity ľudí zo zahraničia a podobne. No ale táto obsesia tým úpadkom nebolo to jediné. Hej. Oni boli posadnutí tým, že oni sú jediní, kto dokáže prinavrátiť tomu národu tie zlaté časy a obnoviť, zrekonštruovať, ako keby znovu zrodiť ten národ. Takže to je druhá časť výroku znova Alexandra Emina Thompsona, ktorý hovoril, že fašizmus je hnutie, ktoré sa prišlo revidovať tento spoločenský rozklad, vrátiť západnej civilizácii jej hĺbší kultúrny zmysel. Českí fašisti napríklad hovorili o Karolovi IV., ktorého ako keby že považovali za veľkého, najvýznamnejšieho Čecha. Hovorili, že my vrátime Čechom tú slávu a tú moc, ktorú mali počas vlády Karola IV. Alebo Václava I. v rôznych textoch. Slovenskí fašisti sa vracali k Svätoplukovi a Veľkej Morave a chceli zase obnoviť tú zašlú slávu starých Slovákov, Slovienov, čohokoľvek. Tu Adolf Hitler sám už keď nastúpil ako kancelár, otváral v Berlíne jednu novú galériu a hovoril o tom, ako sa pocit, že prichádza koniec sveta, ako sa zmenil na pocit nového začiatku. Oni neustále o tom hovorili, že teda už keď sa dostali k moci, už prichádzajú tie lepšie časy, pretože sú konečne pri moci. Zároveň mali množstvo fašisti, samozrejme z tejto obsesie tým znovuzrodením vychádza aj fascinácia slnkom. Slnko ako motív na propagande je veľmi časté, pretože vychádza nový deň, čiže aj oni tým, že sa dostali k moci, tak už vychádza nový deň, samozrejme slnko so svastikou, všetky väčšie nemecké mestá, toto je Viedeň po Anschlusseu, všetky väčšie nemecké mestá mali pohľadnicu s vychádzajúcim slnkom, pretože prichádza nacizmus, takže už bude lepšie, už vychádza to nacistické slnko a svetlejšie zajtrajšky. Britskí fašisti o tom priamo hovorili, znovu zrodenie národa, Rebirth of a Nation, fašizmus pomôže tým veteránom z vojny výjsť z depresie a z zúfalstva, samozrejme, pretože žili v zúfalstve, tak fašizmus je jediný, čo im dokáže pomôcť. V Taliansku talianskí fašisti približne 40-50 km južne od Ríma je oblasť pontinských močiarov, takzvaných, ktoré boli vždy problém pre už od čias Rímskej ríše. Boli tam komáre, bola tam malária, tam bola to pôda, ktorá bola neúrodná. A jeden z najväčších projektov Mussoliniho a fašistického Talianska bolo vlastne vyčistenie týchto pontinských močiarov a vytvorenie novej pôdy, Terra Nuova, ktoré práve symbolizovalo tú očistú, toto odstránenie bahna z talianskeho života, nielen v politike, ale aj v realite. Samozrejme, k tomu bola veľká propaganda, aj krávy dokonca pracovali na tom. A postavili tam 7 nových miest, mnoho z týchto miest dodnes ako keby, že funguje. Tá fašistická architektúra je tam naozaj celkom výrazná. Toto bola vec, s ktorou sa stretol napríklad aj v novinách českých fašistov, ktorí písali o tom, že pozrite sa, Mussolini dokázal to bahno dostať nielen z politiky, ale aj reálne z pôdy talianskej, obnovil to a že to je to, čo chceme urobiť aj my, proste dostať preč to bahno, to zlo. Samozrejme, tak ako väčšina fašistických politik, ani toto nefunguje. Talianská vláda dodnes míňa milióny eur na to, aby čistila tie kanály neustále a tie riešenia. Proste bola to dobrá propaganda, ale reálne to úplne nefungovalo. Aj na Slovensku sme mali v nedávnych rokoch príklad strany, kde vlastne keď tá situácia je natoľko zlá, tá kríza, vnímaná kríza je natoľko veľká, že sa dokážu fašistické strany aj dnes dostať do parlamentu, aj keď teda v malom množstve. Tiež hovorili o tom, že ich cieľom je vlastne oslobodenie spod vplyvu dekadencie, morálneho úpadku a zachrániť slovenský národ z pazúrov dekadencie, úpadku morálnych hodnôt a západného liberalizmu. Takže dodnes fašisti
fašisti zachraňujú národ spoza toho. Tu sú ďalšie príklady, samozrejme vychádzajúce slnko, o tom sme hovorili. Toto tu je taký zošit, ktorý vydávala nemecká armáda a rozposielala to svojim vojakom bojúcich na všetkých frontách počas druhej svetovej vojny, kde vysvetľovala, že prečo teda bojujú, prečo je dôležité bojovať a snažila sa tým udržať morálku. Toto je po Stalingrade z roku 1943 a vysvetľovali vlastne, že tie obete, tých takmer pol milióna vojakov, ktorých stratili v Stalingrade, že to je vlastne nutná obeť, pretože z popola týchto, ako keby, že z toho zničeného sveta vstane z popola ako Fénix, vstávajúci z popola nový nemecký národ, obrodený, očistený od všetkého toho zla, tej dekadencie, korupcie a krízy a podobne. Ako len príklad by sme našli strašne veľa, to je poľské, myslím, že stále fungujúce neonacistické hnutie, národové odrodenie Polsky, národné obrodenie Polska. Toto tu je Movimento Sociale Italiano, neofašistická strana v povojnovom Taliansku. Jej logo vlastne symbolizuje, toto je Mussoliniho rakva, že Mussolini síce zomrel, ale jeho myšlienky z popola vlastne vstanú vo farbách talianskej vlajky. Je to znovuzrodenie, je neustále prítomné vo všetkej propagande. Toto je Československá národná obec, fašistická gajda, zase to vidíte, vychádzajúce slnko, áno, fašizmus zavede pořádek, dá všem práci a spokojenosť. A toto je zase Britská únia fašistov. Je to karikatúra, ktorá v podstate je definícia fašizmu podľa Griffina. Keď si pozriete tento pán s tým glóbom, on reprezentuje vlastne Veľkú Britániu. Veľká Británia v medzivojnovom období bola najväčším impériom v ľudských dejinách, rozkladala sa vlastne po celej planéte. Takže tento glóbus reprezentuje práve túto globálnu mocnosť, ktorá ale na lodi demokracii sa potápa do mora chaosu. Našťastie už prichádza teda čiernokošiliač s fašizmom ako záchranou, pretože z tohto chaosu a krízy jedine fašizmus dokáže zachrániť ten národ. No, problém tohto termínu samotného, tejto palingenézy, tohto mýtu o znovuzrodení je, že to je najčastejší mýtus v ľudských dejinách. Z nejakého dôvodu my ľudia sme posadnutí tou myšlienkou regenerácie a obnovy. Je to takmer v každom náboženstve od hinduizmu a buddhizmu a toho kolobehu života. V kresťanstve, isláme máme parusiu, kde Ježiš Kristus stal z mŕtvych. Máme renesanciu, perestrojku v Sovietskom zväze. Dokonca my chudáci plešoty máme tie regeneračné šampóny a mastičky, ktoré nám majú obnoviť tie vlasy a nefungujú tak, ako aj fašizmus nefunguje. Čiže toto samotné nám nestačí na definíciu fašizmu. Potrebujeme to ešte nejakým spôsobom vymedziť a to ďalšie slovo a kľúčové je ultranacionalizmus. Spolu tieto dva koncepty, mýtus o znovuzrodení a ultranacionalizmus, vlastne populistický ultranacionalizmus, dokopy nám tvoria definíciu fašizmu. Keď máte v hnutí obidva tieto termíny, pozeráte sa na fašistické hnutie. Ak tam máte len mýtus o znovuzrodení, ešte to nemusí byť fašizmus. Môže to byť Pol Pot v Kambodži alebo nejaké čínske komunistické hnutia tiež majú tento motív. Ale ultranacionalizmus to vymedzuje a limituje dostatočne. Ultranacionalizmus ako koncept je nacionalizmus, ktorý prekročil nejakú pomyslenú hranicu toho, čo ešte je akceptovateľné a čo je veľmi kriticky dôležité pre fašistov je koncept organického národného spoločenstva. A to, že fašisti nevnímajú ľudí ako jednotlivcov, ako individuá, ale ako súčasť väčšieho celku národa. Čiže národ v ultranacionalizme je vyššia rasová, historická, duševná a organická entita. Aj národ môže byť živý, môže byť zdravý, môže žiť, môže umierať a my všetci sme len súčasť toho národa. Nacisti veľmi často sa vyjadrovali v biologických termínoch o národe ako o živom organizme. Hovorili o tom, že
ten národ vlastne môže byť infikovaný nepriateľmi, vírusom alebo rakovinou a ten vírus treba dostať z organizmu preč, tú rakovinu treba dostať z organizmu preč, rakovinou samozrejme nacisti mysleli Židov, židovské obyvateľstvo, pretože nacizmus bol veľmi samozrejme antisemický. Českí fašisti hovorili o včeličkách úly, všetci sme včeličky a máme pracovať pre dobro celého úlu. Čiže toto bolo veľmi, veľmi charakteristické. Z toho vyplýva aj tá posadnutosť tými veľkými masovými zhromaždeniami. Toto je Norimberg, každoročný zjazd NSDAP v Norimbergu, kde ako keby, že Hitler bol fascinovaný týmito davmi, pretože s tým sa dalo ľahko pracovať, s tými davmi. Vieme čiastočne, čo Hitler čítal, keď bol v Mníchove, keď žil v Mníchove, tak navštevoval knižnicu a jeden historik Rybak sa volá, vlastne robil analýzu toho, čo vlastne Hitler si požičoval, čo čítal. Druhá väčšina toho je antisemitská literatúra, čiastočne čítal, je tam približne 30% literatúry o marketingu, čož teda je vidieť na tom, akým spôsobom on naozaj veľmi dobre, z marketingového hľadiska veľmi dobre pracoval. Vieme, že napríklad bol fascinovaný kampaňou Coca-Coly, na vianočnou kampaňu Coca-Coly, ktorú určite poznáte, tie kamióny, ak chodia s Coca-Colou, tak vlastne do tej kampane, ktorá sa začala niekedy ešte okolo prvej svetovej vojny, tak Santa Claus mal ten kožuch žltý, zelený, modrý, v rôznych farbách. Ale od tej kampane Coca-Coly je červený. Keď si poviete Santa Claus, predstavíte si starého pána v červeno-bielom plášti, pretože to sú farby Coca-Coly. A Hitler bol presne z tohto druhu reklamy, marketing úplne posadnutý týmto, že jak dokázala tá Coca-Cola ako keby, že zmeniť naše myslenie a v našich predstavách už Santa Claus neexistuje inak než červeno-bielom. Toto je to, čo on chcel robiť. Ale okrem iného, medzi knihami, ktoré čítal, bola aj Psychológia más od Gustava Le Bona, ktorá je z roku 1909 práca. Gustav Le Bon bol francúzsky sociológ, ktorý skúmal, akým spôsobom sa tie davy správajú. Veľmi zjednoduším, ale v zásade jeho kniha hovorí o tom, že najhlúpejšia vec, čo môže existovať na svete, je ľudský dav. Pretože keď ste v tom dave, tak robíte to, čo robia všetci ostatní. Je to prirodzené ľudské, sme sociálne tvory. Ak všetci začnú hajlovať, aj vy máte automaticky tendenciu začať hajlovať. Hitler bol týmto posadnutý a jednak to zapadalo do jeho premýšľania o národe ako organickom celku. Preto tak zbožňovali tieto veľké masové zhromaždenia, preto tak trvali na tých pochodoch v uniformách. Hej, proste Hitler stojí tuto na aute, toto je prehliadka armády, on ukazuje smer a oni idú tam, kam Hitler ukazuje, pretože to je ten koncept organického národa. Tých samozrejme fotografií je veľa. Toto je zase z Norimbergu, aj henta je z Norimbergu. Toto je zase Mussolini, tiež pracoval s podobným konceptom. To, či on čítal Gustava Le Bona, nevieme, ale pracoval. Toto je Britská únia fašistov. Fašisti, kde mohli, kde sa k tomu dostali, milovali organizovať tieto veľké masové zhromaždenie, pretože národ pre nich bol naozaj organický celok. Toto sú zábery plánov nacistov, alebo Hitlerových plánov a plánov Alberta Speera ako architekta na prestavbu Berlína. Berlín po víťaznej druhej svetovej vojne sa mal zmeniť na Welthauptstadt Germania, teda hlavné mesto sveta. Germánia mal byť prestavaný. Toto tu je nemecký parlament, toto tu je Brandenburská brána, toto je tá Unter den Lindenstraße. Viete si asi predstaviť, aké veľké tie budovy sú, že nemecký parlament bol obrovská budova. Oni sa rozhodli ho ponechať ako múzeum, ale chceli tam postaviť túto obrovskú oštaru Volkshalle, ľudovú halu, alebo pre asi 250,000 ľudí. Mala mať samostatné počasie vnútri, pretože mali tak veľká, že vypočítali, že vonku môže byť pekne a dnu bude pršať kvôli tomu, že ak tam ľudia dýchajú, tak sa tam nazhromaždí tá humidita. Mimochodom, začali na tom pracovať. Ak viete kde, tak v Berlíne sú také veľké, ako keby, že
betónové kúžele, stále bolo mimoriadne drahé ich odpáliť a odniesť preč, tak to ich tam proste nechali. Takže keď viete, kde v Berlíne ich nájdete, kde sa snažili odmerať, že či to vôbec unesie tá pôda, takúto obrovskú stavbu. Výsledok je, že neunesie. Tie kúžele dodnes každoročne klesajú o niekoľko centimetrov nižšie, ale báli sa to Hitlerovi povedať, takže on vlastne sa nikdy nedozvedel, že toto by sa nikdy nedalo ani postaviť na tej berlínskej pôde. Každopádne, ale ukazujem to ako ukážku, prečo boli posadnutí touto monumentálnou stavbou, teda okrem toho, že očividne si kompenzovali niečo veľmi malé, tak toto tu je ukážka tiež toho organického národa. Ak stojíte na tom námestí sám alebo sama ako jeden človek, ako individuum, stratíte sa tam, neznamenáte vôbec nič. Ale ak tam pochodujete v súlade s tým šíkom tých vojakov, zrazu už niečo znamenáte. Takže aj do týchto ako keby, že sfér sa ten koncept toho Volksgemeinschaftu, tej národnej alebo ľudovej komunity pretavoval. V Taliansku aj v Nemecku to robili, prvé asi približne rok a pol robili referenda, potom Hitler teda videl skutočné výsledky toho referenda, tak sa rozhodol to zakázať, ale v Taliansku robili referenda, ktoré tiež mali ukazovať, že ten národ vlastne rozmýšľa celý tak ako líder. Že, tu ste mali napríklad Mussoliniho hlavu a samozrejme v referende ste mali odpovedať, že áno, že si. Tak vám to jasne ukázali, že ako máte hlasovať. A tie referenda vždy dopadli 96%, 97%, 98%, tak ako si to strana želala. A tým ukazovali, že národ je jednotný, národ je jeden celok, poslúcha lídra a je tam len nejaké 3, 4, 5% obyvateľstva, ktorí to sú tí nepriatelia, ktorých treba z toho národa ešte stále odstrániť. Takže tým sa dostávame vlastne k nepriateľom samotným, čo je vlastne kľúčový koncept vo fašizme. Keď si všimnete celú tú dynamiku, tak je to založené na vytvorení my, tí dobrí, ten národ a oni, tí zlí, tí, ktorí škodia, ktorí spôsobili úpadok. Takže tá očista, to znovuzrodenie je o nepriateľoch, ktorí môžu byť vnútorní, vonkajší. Najčastejšie za týchto nepriateľov boli označovaní Židia, ale nemusí to byť len židovské obyvateľstvo, môže byť ktokoľvek. Napríklad českí fašisti, pre nich boli nepriateľa Nemci. A tým pádom sa dostávame do veľmi zaujímavej situácie, kde napríklad niekoľko významných českých fašistov počas druhej svetovej vojny zomrelo v koncentračných táboroch v Nemecku, pretože boli v odboji, pretože Nemci boli vnímaní ako nepriateľ v rámci toho Československa. Čiže nejde o to, kto je ten nepriateľ, pointa je mať nepriateľa. Z toho vyplýva, že aj napríklad židovský fašizmus môže byť, nepriateľ bude niekto, aj Palestínci asi, alebo niekto takýto. Zároveň nemusí to byť etnicky definovaný nepriateľ. Napríklad talianskí fašisti spočiatku vôbec neboli antisemickí, množstvo Židov bolo členov strany a dokonca aj financovalo spočiatku Mussoliniho stranu a ten nepriateľ boli marxisti, komunisti, bankári, finančníci svetoví a podobne. Neboli to Židia. Až neskôr v 30. rokov pod vplyvom nacistického Nemecka sa to vlastne prehodilo na židovské obyvateľstvo a Mussolini pravdepodobne sám začal veriť ako keby tejto konšpirácii, tomuto sprísahaniu. Ale pointa je, že máte nepriateľov. Tuto je výrok Radovolu Gajdu, lídra národnej obce fašistickej, ktorý hovoril o tej očiste, hovoril o vojne, že vojna je vlastne dobrá vec, nemali by sme sa veľmi brániť tej vojne, lebo vojna je očistná kríza. Hovoril o tom, že tak ako po búrke rozkvitnú tie kvety a tráva o mnoho lepšie, tak aj po vojne vlastne ten národ o mnoho lepšie rozkvitne, pretože je to očistná kríza. Rodobraná slovenské fašistické hnutie, ktoré bolo 3-krát zakázané definitívne v roku 1929 v Československu. Tiež jeden z najkľúčovejších bodov programu bolo, že musia vykonať očistu v samotnom národe slovenskom, pretože bolo tam veľa nepriateľov, veľa Maďarov, Židov, Čechov neskôr, takže slovenský národ má veľmi veľa nepriateľov. No a toto je tiež z talianskej propagandy, jeden z mojich takých, rád ho používam na vysvetľovanie tej očisty. Ak poznáte The Olio di Ricino, je
ricinový olej, áno, ricinový olej. To bola veľmi obľúbená zbraň talianskych fašistov. Ak máte rádi Umberta Eka, napísal knižku, ktorá sa volá Tajomný plameň princezny Liany. Menej známa knižka, ale veľmi dobrá. Je to taká autobiografická práca, kde si spomína svoje detstvo vo fašistickom Taliansku a hovorí o tom, akým spôsobom tí fašisti používali ricinový olej ako spôsob mučenia svojich protivníkov. Ricinový olej samozrejme je, ak máte zápchu, malé deti, ak majú zápchu, tak sa im nakvapká pár kvapek toho ricinového oleja, aby ich to tak nejak akože prečistilo. No a tu vidíte práve, že toto robili aj talianskí fašisti, vidíte nejakého chlapíka s červenou vlajkou, proste máva, šlápe po tej talianskej vlajke. Našťastie už prichádza fašista s tým ricinovým olejom, ktorý do neho naleje. Toto z neho potom ako keby že vyjde, pretože ho to pustí to vonku a už je z neho správny vlastenec s vlajkou v Taliansku. Že toto bola očista národa zase v realite. Toto oni robili, ako keby mali tú predstavu tej očistej národa a zároveň to robili v tom fyzickom priestore. Preto to tak obľúvali výrazne, pretože to bola ako keby že metafora na tú fašistickú očistu a znovuzrodenie. Samozrejme, výrazne to preháňali, takže veľa ľudí zomrelo na to, pretože s tým ricinovým olejom treba opatrne. To je ďalší výrok Adolfa Hitlera, ktorý hovoril o tom, a to je práve ten koncept toho organického národa, že sa cíti ako Robert Koch politiky. On objavil baktériu tyfusu a vďaka tomu dokážeme lepšie bojovať proti tyfusu. A ja ako Hitler, ja som objavil Židov ako tú škodlivú baktériu na tom národe, od ktorej treba ten národ očistiť. Alfred Rosenberg, znova jeden z najvýraznejších ideológov nemeckého nacizmu, hovoril o parazitizme, hovoril o fúzonôžke, čo je taká taký parazitický živočích a práve o Židoch hovoril ako o týchto parazitoch na ľudskom organizme. No a to ma prináša teda k poslednému bodu dnešnej prednášky, to je dehumanizácia. Teda vysvetlili sme, že čo vlastne chceli a teraz, že ako to robili. Problém fašistov všade na svete vždy bol aj je, že ľudia nemajú prirodzenú tendenciu začať ubližovať iným ľuďom. Pokiaľ nie ste nejakým spôsobom psychicky narušený, tak neprídete a nezačnete byť niekoho, alebo vraždiť, alebo nadávať niekomu. Nejakým spôsobom potrebujete najprv byť zmanipulovaní, potrebujete byť presvedčení, že ten druhý človek, ten iný vám ublíži, alebo je nebezpečný a tak ďalej. A to sa robí prostredníctvom dehumanizácie, kde nacisti napríklad nikdy nezobrazovali Židov a židovské obyvateľstvo ako ľudí, ale vždy ako parazitov. Žid ako svetový parazít, tu vidíte hadov a tak ďalej. To je zase had, tu je nejaký červík a ten nožík ho vyrezáva z tej marhule alebo jablka, alebo čo to je, ako krysy, ako pavúky, ohrozujúce teda z nejakého dôvodu hore bez arijskú ženu, blondiatú. Toto je plagát z druhej svetovej vojny. V jednom oku má dolár, v druhom oku má kosek a kladivo, pretože v mysliach nacistov to nebolo o kapitalizme a komunizme, ale o tom, že Židia ovládajú jedných aj druhých, ovládajú aj Moskvu, aj Washingtona a sú to paraziti, ktorých treba ako keby že odstrániť. Toto robili aj pomerne veľmi efektívne aj doma, ak mali naplánované deportácie vlakom z nejakého mesta, tak pár mesiacov predtým v kinách boli len antisemické filmy, veľmi sa tam zintenzívnila tá propaganda. Tie filmy častokrát boli sofistikované, neboli na prvú antisemické, ale napríklad to boli historické drámy, kde bol nejaký zlý aristokrat, ktorý tam týral alebo znásilňoval proste tú bežnú nemeckú ženu a zhodou okolností samozrejme tento aristokrat bol židovského pôvodu. Takže takým nejakým ako keby, že nepriamočiarým spôsobom sa snažili vysvetliť alebo snažili sa dehumanizovať
nenemeckú populáciu. Na východnom fronte napríklad počas druhej svetovej vojny, keď sa pozriete na štatistiky, ako to vyzeralo so zajatými vojakmi, tak z amerických a britských a francúzskych vojakov, ktorých Nemci zajali, zomrela v zajatí približne 3,5% tých zajatých vojakov. Časť z nich kvôli tomu, že došlo k bombardovaniu, takže ako keby, že aj spojenci bombardovali tábory, kde boli títo väzni a podobne. Keď sa pozrite na čísla z východného frontu, zo sovietskej armády, tie čísla sú okolo 50 a 60%. Kvôli tomu, že Nemci ako nacisti neakceptovali toto slovanské obyvateľstvo ako ľudí, a tým pádom sa zaštiťovali tým, že na nich neplatia ženevské konvencie. Keď to nie sú ľudia, nemusíme sa správať k tým zajatcom ako podľa tých ženevských konvencií, pretože to nie je ľudská populácia. Z prvých 2 miliónov zajatých vojakov Červenej armády bolo zavraždených v podstate všetci, v podstate 100%. V neskorších časoch, neskôr vo vojne si uvedomili, že ich môžu využívať ako lacnú pracovnú silu, tak ich už nevraždili takýmto spôsobom. Preto to číslo sa zlepšilo na 50 až 60%. Ale tento koncept tej dehumanizácie bol veľmi silno prítomný aj tam. Goebbels častokrát mal prednášky pred vojakmi, kde vysvetľoval vojakom, že vlastne robia hlavne tým teda Einsatzgruppen, tým špeciálnym komandám, ktorí boli zodpovedné za holokaust, tak častokrát vysvetľoval, že teda robia dôležitú robotu a že sa nemusia báť nejakých morálnych, ako keby, že nezlyhávajú morálne, práve naopak odstraňujú vlastne neľudí, odstraňujú podradné rasy a zároveň je to o prežití najsilnejšieho v tom sociálnom darwinizme, takže oni musia to robiť, lebo inak tieto podradné rasy zvíťazia. No, aby som to zhrnul, podľa fašistov je národ v ohrození, je dekadentný, degeneruje, kultúra je dekadentná, korupcia v politike, zúfalstvo, ohrozenie nepriateľmi a podobne. A toto sa dá riešiť, alebo posledná nádej pre národ je fašizmus a to fašistické znovuzrodenie, ktoré odstráni z národa tých nepriateľov, ktorí spôsobujú tento úpadok. Samozrejme, ten národ je najlepší na svete, Übermensch v nacistickom pojatí, že tento národ nezlyháva, to je najlepší národ a nepriatelia toho národa sú zodpovední za tento úpadok. Takže to znovuzrodenie príde tým, že sa ten národ očistí od nepriateľov a postaví sa nová spoločnosť a nový fašistický človek, ktorý nie je individuum, ale je súčasť toho organického národa, nepremýšľa v zmysle, že ja ako samostatná jednotka, ale ako súčasť toho väčšieho celku rasového, historického, kultúrneho. To znamená, že nepotrebujete pluralitu, nepotrebujete mať viaceré politické strany, pretože ak sme všetci súčasťou jedného celku, na čo nám je pluralitné strany alebo demokratické strany, len rozbijajú tú jednotu, ktorú máme v národe a ktorú by sme mali mať v národe. Je to zároveň revolučná ideológia, pretože naozaj sa snaží odstrániť ten starý systém a priniesť nový, kvalitatívne odlišný systém a je aj modernistická, aj keď sa teda vracia často do minulosti, zároveň je to ako keby že alternatívna forma modernity, ako mohol vyzerať. Hľadá zlatý vek v minulosti a má utopickú víziu spoločnosti v budúcnosti. Utopickú kvôli tomu, že vlastne ja som strávil asi 2 dekády štúdium fašizmu a nepodarilo sa mi nájsť, že čo je vlastne cieľ, ako keby, že vo finále. Že ak sa pozriete na tú očistu národa, samozrejme holokaust je najradikálnejším vyjadrením tejto očisty národa, kde nacisti pristúpili k biologickej očiste národa. Ale keď sa pozrite na nacistov, vlastne nie je jasné, že kde by to skončilo. Že je jasné, že odstránili by Židov, o tom otvorene hovorili, aj to začali robiť, odstránili by Slovanov, o tom tiež nielen hovorili, ale začali to aj robiť. Ku koncu vojny, po tom, čo Taliansko prešlo na druhú stranu, tak sa začalo povedať, že aj tých Talianov by asi mali, to je tie románske obyvateľstva. No a v rámci NSDAP dokonca boli prúdy, ktoré hovorili o tom, že možno by sme mali odstrániť aj tých, čo nosia okuliare, lebo vlastne to není veľmi
super človek, hej, to je také nejaké podradné a ak odstránime všetkých, ktorí nosia okuliare, ďalšia generácia už bude mať zdravý zrak a podobne. Čiže nie je jasné, že kde by sa toto zastavilo, že kedy už by dospeli do štádia, že OK, že už sme všetci árici a spokojní. Bol taký vtip v Nemecku, že úplne presne si ho nepamätám, len parafrazujem, že správny áriec by mal byť blondiatý ako Hitler, vysoký ako Goebbels a chodiť ako Goebbels. Goebbels krýval, mal jednu novú kratšiu. Mal by byť triezvy ako Robert Ley, to bol človek, ktorý bol neustále napitý, bol alkoholik a mal by mať vyšportované telo ako Göring. Göring samozrejme bol naozaj korpulentný. No, čiže toto je definícia vlastne z knižky, moja definícia, ktorá ale vlastne vychádza z tej Griffinovej definície. Griffin tam nedáva veľmi dôraz na násilie, takže ja som snažil aj to násilie doplniť. Takže fašizmus je druh revolučného nacionalizmu, vyznačujúci sa obsesívnymi predstavami o rozklade spoločnosti, dekadencii a o národnom potupení. Snaží sa pritom spravidla násilím o dosiahnutého utopického národného znovuzrodenia prostredníctvom očisty národa od nepriateľov a vytvorenia nového politického spoločenského poriadku a nového človeka. Ďakujem za vašu pozornosť a je teplo, tak dúfam, že budete mať nejaké otázky, veľmi rád samozrejme odpoviem. Európska únia je založená na ako keby, že spolupráci viacerých národov, ktoré majú byť rovnocenné a je vlastne ako keby, že multikultúrna, demokratická. To všetko sú ako keby, že veci, ktoré sú úplne proti ideám toho fašizmu. Fašisti mali vlastnú verziu Európskej únie, oni boli ako keby, že Európania, ale nie v tom duchu, na akom je postavená Európska únia dnes. Oni hovorili v prvom rade po druhej svetovej vojne, keď bolo jasné, že ako keby, že prehrali, tak sa stretávali, snažili sa vytvoriť takú fašistickú internacionálu a fašistickú verziu Európskej únie, ktorá bola založená na bielej rase. Že pochopili, že tí Nemci samotní nedokázali vyhrať tú vojnu, takže začali rozmýšľať vo väčšom a začali hovoriť o tom, že OK, že možno nebolo o Nemcoch, ale o bielej rase a treba odstrániť všetky tie ostatné rasy a tým pádom pracujete s konceptom, ktorý nie je tak akože úzky, ale je o mnoho väčší a začali hovoriť o tom, že tam sa vlastne po druhej svetovej vojne sa mení ten ultranacionalizmus na taký nejaký koncept, rasový koncept, proste, kde už nejde o národ, ale o bielu rasu ako takúto. A tá nová ich Európska únia mala byť založená na tom princípe tej ako keby, že bielej rase, odmietania prisťahovalectva, odmietania liberálnych inštitúcií, odmietania individualizmu ako takého proste. Čiže Európska únia v tom duchu, ako bola založená, ako funguje dnes, aké hodnoty zastáva, je vlastne takmer vo všetkom opozitum fašizmu. Je liberálna, je multikultúrna, je proste, to je všetko proti tomu fašistickému. Liberalizmus? No práve liberalizmus je úplne v opozícii. Základná myšlienka liberalizmu. Tak ako by ste definovali liberalizmus? Čo to podľa vás? No, lebo liberalizmus, tou pointou liberalizmu, keď očistíme toho všetkého toho nánosu, ktorý dnes máme v médiách, je o tom, že existujeme ako individuálne ľudské práva a rovnosť. Že všetci sme si rovní pred zákonom, pred štátom. Všetci máme mať rovnaké práva. To je úplný základ liberalizmu. A fašizmus je presne oproti tomu. Oni neznášajú individualizmus. Fašizmus, je z toho na začiatku Mussolini aj Hitler hovorili o tom, že francúzska revolúcia je to najhoršie, čo sa stalo v dejinách,
pretože priniesla koncept individuálnych ľudských práv. Oni sa chceli vrátiť ako keby do obdobia pred francúzsku revolúciu, kde množstvo ľudí nemalo tú individuálnu identitu, že boli to poddaní a ich identita bola založená na možno nejakom katolicizme, možno nejakom, ale nerozmýšľali o sebe ako o individu s rovnakým právami ako všetci ostatní. A to je niečo, čo fašistom veľmi akože apelovalo. Takže liberalizmus a fašizmus sú v tomto úplne opozitné ako kebyže ideológie a preto aj ten akože koncept toho liberálneho fašizmu je vlastne nezmysel. To je oxymoron, ktorý proste nefunguje. Liberalizmus je individuálne ľudské práva a rovnosť. Fašizmus je koncept organického národa, vyššieho celku národného. Pán vzadu máva. Italská verze fašismu byla postavená na tom, že tím nejvyšší je národ bez ohledu na krevní původ, rasový původ. Německá verze fašismu byla naopak postavená primárně na tom, čistá rasa, ten národ se vybuduje, jeho hranice neznáme, jak budou. Když se podíváme na mapu světa, tak víme, že těch národních fašismů bylo vlastně poměrně hodně. Latinské Ameriky, přes Británii, Francii, střední Evropu, Československo, do Řecka, všude možně. Byl ještě nějaký takový koncept, jako v tom Německu, že by opravdu tam šli po té striktně čistotě rasy, nebo to tam vygradovalo pro tu čistou rasu tím, že tam byly podmínky v těch 30. 20. 30. letech pro Hitlera takový, že to tam mohl takhle rozvést, protože třeba v Británii si to nedovedu představit, že by tam Mosley přišel hned, pojďme čistá rasa, čistý etnický Brit. Bylo ještě někde něco takhle jako surově čisto rasový Napadá mi jeden príklad, predpokladám, že ich bolo viac, úplne nepoznám ideológiu úplne všetkých tých hnutí, ale jeden veľmi zaujímavý príklad je práve slovenská rodobrana, ktorú som tu trošku zmienil. To je hnutie, ktoré vzniklo v roku 1900, začiatkom 20. rokov, 23-24 a tí slovenskí fašisti vlastne hovorili o čistote slovenskej krvi ešte pred nacistami v Nemecku. Takže minimálne toto jedno hnutie určite bolo. Dokonca by sa, je to také zvláštne, nacizmus je vyložený ako keby, že nemecká verzia fašizmu. Ale keď sa hovorí o neonacizme, už to není limitované len na Nemecko, neonacisti môžu byť kdekoľvek, tam je to o tej rase práve. Takže v istom zmysle vlastne rodobrana bola neonacistická pred tým, než vôbec ten koncept dáva zmysel a funguje. Pretože oni naozaj hovorili o tom, že musí sa chrániť čistota slovenskej krvi, musia sa Slováci brať len so Slovenkami, aby sa udržávala tá proste čistota tej rasy. Dokonca v úplných začiatkoch Národnej obce fašistickej v tom programe z roku 1926 tiež je jedna ako kebyže taká jedna časť, jeden paragraf, ktorý práve hovorí o tomto, že teda ten československý národ alebo český a slovenský národ by sa mal zachovať čistý, rasovo čistý a rozdeľuje tú celú československú populáciu do 4 alebo 5 kategórií. Prvá je Česi a Slováci, tí jediní majú právo zastávať štátne funkcie, byť štátne inštitúcie a tak ďalej. Druhí sú slovanské národy, takže v prípade Československa Rusíni, Rusi, Ukrajinci a podobne. Potom sú ďalšie národy, potom sú Nemci a tým ako keby, že majú by mali mať veľmi výrazne obmedzené občianske práva. A úplne poslední sú Maďari z nejakého dôvodu, tých považovali za mongoloidnú rasu, je to tam priamo napísané. A tí nemali mať žiadne práva, tí mali byť ako keby, že... Ono to tam nie je napísané, že mali byť zlikvidované, ale tá implikácia je celkom jasná. Oni potom od tohto opustili, ako keby, že toto je v programe z roku 26, potom sa to už veľmi nevyskytuje v tej ideológii NOF, takže
nedá sa povedať, že NOF bola takto na rase založená ako nacizmus, ale tieto prvky tam sú ako keby že prítomné vo viacerých hnutiach a slovenská rodobrana bola vyložené o čistote slovenskej krvi úplne ako keby že cez kopírák s nacistami, akurát, že bola v mnohých veciach ešte predtým, než nacizmus. A Japonci v tomhle směru? Japonsko je mimoriadne zaujímavý príklad. Ja úplne teda sa nevyznám v tom Japonsku. Ten režim, ktorý tam mali vlastne počas druhej svetovej vojny, nedá sa označiť za fašistický kvôli tomu, akým spôsobom vlastne fungovalo celý ten proces rozhodovania. Tam v podstate, to trochu výrazne zjednodušujem, ale aby sme tu nesedeli dlho, tam bolo 5 zložiek, ktoré rozhodovali o smerovaní štátu a robili politické rozhodnutia. Armáda, námorníctvo, cisár, premiér, volený premiér a potom zaibatsu ako predstavitelia priemyselnej lobby, dajme tomu, nazvime to združenie najväčších priemyselníkov. A oni vlastne týchto 5 zložiek rozhodovalo o tom, akým spôsobom to Japonsko bude fungovať. Že keď sa pozriete na rok 1941, keď sa rozhodli zaútočiť na Pearl Harbor a začať vojnu so Spojenými štátmi, tam došlo k obrovskému konfliktu medzi týmito zložkami, pretože armáda už dávno viedla vojnu v Číne od roku 1931 alebo 1937, záleží ako sa pozeráte, a dosahovalo tam veľké úspechy. Námorníctvo bolo veľmi žiarlilo ako keby na tú armádu, že my tu máme tieto nádherné lode a budujeme to tu desiatky rokov a armáda má úspechy a my nič. Takže oni veľmi tlačili na to, aby aj námorníctvo akože zaútočilo na tie Spojené štáty. Zaibatsu zase, priemyselníci, tí veľmi tlačili na to, aby japonská vláda zabezpečila dostatok ropy, kaučuku a súrovín, ktoré väčšinou sa nachádzali v Indonézii. A medzi Japonskom a Indonéziou sú ešte Filipíny, ktoré v tom čase boli americkou kolóniou. Takže oni bolo jasné, že oni budú musieť eventuálne viesť vojnu so Spojenými štátmi, takže aj tie zaibatsu do toho ako keby, že hovorili. A tak ďalej, akože mohli by sme o tom veľmi dlho rozprávať a ja neviem, či som úplne najkompetentnejší na to, ale takto fašizmus nevyzerá. Že fašizmus má jednoho lídra, je to totalitná spoločnosť, hierarchia. Tu v Japonsku dochádza k hádkam, ku konfliktom v tom vedení. Navyše cisár vlastne má postavenie takého poloboha, nikto na ho nemôže priamo pozrieť, nikto ho nemôže počuť. Prvýkrát Japonci počuli cisára, až keď vyhlasoval vlastne kapituláciu, aj keď on to nenazval kapituláciu, on hovoril o tom, že Japonci musia byť pripravení urobiť niečo nepredstaviteľné, že proste formuloval to veľmi opatrne. Ale u fašisti sa nedelia o moc, že tá idea mať cisára, ktorý je vlastne poloboh, je pre fašistu nepriateľná. Zároveň s tým veľmi veľa prvkov a konceptov prebrali v propagande, v mnohých aspektoch, ako keby, že preberali tú fašistu. Oni boli aj celkom ako keby, že fascinovaní Nemeckom ako takým. A to čisto rasu. A tá rasa je veľmi zaujímavá, lebo to vlastne, keď sa pozrite na širší kontext, je to veľmi zaujímavé. V prvej svetovej vojne Japonsko bojovalo na strane Británie, Francúzska, spojencov. A keď prišli do Versailles na konferenciu v roku 1919, mali vlastne dve požiadavky. Jeden bol nemecké kolónie, ktoré mali v Pacifiku, tie dostali, koncesie v Číne, to všetko dostali. A druhá požiadavka japonskej delegácie bola, že Briti uznajú rasovú rovnosť s Japonskom. Briti, Američania a Francúzi. Francúzi tak nejak akože vajatali, nepovedali nič, ale Briti to rovno odmietli a Američania tiež. A japonská delegácia vlastne odišla z konferencie vo Versailles s tým, že predčasne, vlastne ako na protest, že tí urazení, ale v diplomácii samozrejme nemôžem povedať, že urazení, na protest. A potom, keď sa pozriete na to, to malo výrazný vplyv aj na japonskú politiku a aj na radikalizáciu tej japonskej ideológie v tých 20. 30. rokoch. A v druhej svetovej vojne už sa pozeráme na Japonsko, ktoré je úplne iné Japonsko než počas prvej svetovej vojny. Už je spojencom Nemecka, už ten rasizmus je tam veľmi, veľmi silno prítomný. Je namierený proti hlavne bielým. Hovorí o tom, že teda to impérium, ono sa to volalo vzájomná sféra prosperity, východázijská sféra vzájomnej prosperity sa volalo to impérium a malo byť založené na zásade Ázia Aziatom. Celá tá propaganda bola založená na tom, že vyhodíme ABC Američanov, Britov a
C-čko boli Číňanov tiež, potom tam bol D-čko boli Dutch, ako Holanďania. Mali to proste abecedne vymyslené, že vyhodíme týchto bielých preč a urobíme Áziu pre Áziatov. A mnoho tých azijských národov na Filipínach, vo Vietname to bolo veľmi silné, na to spočiatku naskočilo. Keď sa pozrite napríklad na Vietnamcov, tí boli veľmi inšpirovaní, obdivovali Japonsko kvôli tomu, akým spôsobom dokázalo industrializovať, akým spôsobom dokázalo porážať európske veľmoci, najprv Rusko v roku 1905, potom keď dobili Singapur, najväčšia katastrofa britskej armády, zverejnili všade tie fotky britských dôstojníkov s bielou vlajkou a japonských vojakov s puškami, ktoré boli veľmi silné. Toto, keď prebehlo Áziou, veľmi rýchle, najmä vo Vietname, ale v iných krajinách, ktoré okupovali, tá administratíva, tí štátni úradníci veľmi sa snažili pomáhať a budovať toto impérium. Avšak veľmi rýchle pochopili, že vlastne tá japonská moc je len výmena jedného impéria za druhé a Japonci sú takmer rovnakí rasisti ako bieli Európania. Ale ten rasizmus tam zohrával naozaj veľmi ako keby, že výraznú a zaujímavú rolu počas druhej svetovej vojny. No, rád. Ja myslím, že ak nie sú ďalšie otázky, ďakujem za pozornosť a zaujímavú diskusiu a snad sa ešte uvidíme pri nejakej inej prednáške. Pardon. Před několika lety se objevil termín covid-fašismus. No, asi ne, jo. Ten fašizmus, ja mám s týmto veľký problém, ako keby, že s tým nafúknutím používania fašizmu na všetko. Už sme mali envirofašizmus, islamofašizmus, covid-fašizmus. Spôsobuje to vyprázdňovanie toho termínu fašizmus. Ja sa snažím aplikovať ten termín naozaj na tie hnutia, ktoré sú fašistické a snažiť sa držať lebo ak nazveme všetko fašizmom, potom nebude fašizmus to, čo je fašizmus. A obmedzovanie práv nejaké a podobné, to môže pripomínať fašizmus, ale to nie je ako keby, že skutočný fašizmus ešte. Na to potrebujete celú ideológiu, na to potrebujete mýtus o znovuzrodení, ultranacionalizmus a tak ďalej. A používa sa to, pretože je to jednoduchá spojka. Fašizmus vieme, že je niečo zlé a preto máme tendenciu nalepiť na všetko, s čím nesúhlasíme, že to je fašizmus. Keď sa s niekým hádate na sociálnych sieťach, 2, 3, 4 komenty a označiava za fašizmu tu, lebo proste vieme, že fašizmus je niečo zlé a tým pádom proste nepriateľ to je fašista. Takže všetci už boli označení za fašistu, ale ja s tým termínom absolútne celkom zásadne nesúhlasím. Podľa mňa fašizmus by sa malo označovať naozaj hnutia, ktoré sú fašistické. Tak, ďakujem všetkým a krásny deň ešte.